Čaute pozerači, dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa hlásim s pravidelným reportom. Na hlave mám už pomaly kadečo, len vlasy to nie. Ale dneska máme 5. júla a dneska je meniny oslavuje Cyrila Metod. Prajeme im všetko najlepšie a veľa zdravia, šťastia. Každopádne dneska je sviatok svätého Cyrila Metoda a kto nevie, kto to bol, tak nech si to vygoogli, koho to zaujíma. Každopádne je s týmto dňom úzko spätý ďalší deň a je to vlastne deň zahraničných Slovákov, čo je vlastne deň, kedy v roku 1993 vláda vyhlásila tento deň v závislosti od toho, že sviatok Cyrila Metoda za nejaký deň, kedy si pripomíname zahraničných Slovákov, ktorí vlastne odcestovali zo Slovenska preč. A vlastne je to späté s Cyrilom Metodom, lebo vlastne aj oni boli posly kresťanstva, ktorí cestovali zo svojej rodnej zeme a šírili to kresťanstvo. Čiže je to taká symbolika viac menej. Každopádne dneska bude krásny deň, lebo proste nie je obláčika na oblohe. Fakt, že ani obláčika, len slniečko nám svieti, voda láka, postavme si snehuliaka. Takže prajem vám krásny slnečný deň, nezabudnite sa hydratovať, či už pokožku, alebo svoje telo znútra, čiže nejakou vodou, alebo hoci čím, pivo, alebo kto čo má rád, kto čo môže. Ja idem akorát na kávu, takú ranejšiu, tu na vedľajšej dedine. Čiže majte hezký deň, lampa a do pozretia pozerači.